Tak. Čaute, ja som Tomáš Zaťko a pracujem v spoločnosti Bigmia spolu s Jurajom, ktorý mal predošlú prednášku. Dobre. Zo mňa si robia ľudia srandu, že som paranoik, ale ja im vysvetlím, že to ja mám iba zvýšený bezpečnostný štandard, takže toto je prednáška o vyššom bezpečnostnom štandarde. Toto sú také dva vtipné výroky, ktoré som kedysi niekde našiel a nepoznačil som si, kto sú autori. Takže skúšal som to vygoogliť, ale nedopátral som sa k referenciám. Toto je veľmi užitočný Venový diagram. A tento úvod hovorím preto, aby sme všetci uvedomili, že situácia bezpečnosťou informačných technológií je zlá a bude horšie. Tak napriek tomu sa ale väčšinou nevzdávame a niečo robíme proti tomu stavu a snažíme sa nejakú našu bezpečnosť alebo bezpečnosť našich dát zlepšovať. No a tak aké sú dôvody? Tak, každý si chce chrániť súkromie. Ľudia, gíci, ako tu asi sedia, to majú ako taký nejaký fetiš svoj, že si zabezpečujú svoje systémy. A popri tom získajú ľudia nové skúsenosti. Teda faktom je, že veľa ľudí tú bezpečnosť rieši kvôli tomu, že majú nejaké koničky alebo záľuby, ktoré nie sú celkom OK za zákonom. No a hlavne, čo si veľa takých bežných ľudí mimo ITčkarov neuvedomuje, je, že nejaký kybernetický zločin už dávno nie je sci-fi. To je proste krúta realita, už zo pár rokov sa v tom točí veľký biznis. No čo chceme chrániť? To je v princípe každého vec. Teraz budeme sa skôr sústrediť na to, že na čo sa dá útočiť. Dobre, takže rozdelíme si to do nejakých kategórií. Takže fyzický prístup. Máme na nejakých našich datových nosičoch dáta. Typicky na USB kľúčoch tieto dáta máme nešifrované. Keď USB kľúč stratíme, tak tie dáta tam proste sú, stačí ich prečítať. Keď ich predtým vymažeme, tak tam stále sú. Stačí ich prečítať. Pokiaľ niekde necháme notebook, na ktorom je nainštalovaný systém, takže nie je šifrovaný, tak stále tam tie dáta sú. Vieme ich prečítať, vieme do nich písať. Dá sa tam nainštalovať nejaký backdoor, vieme si tam vytvoriť užívateľa, alebo ktokoľvek nevie vytvoriť užívateľa a tak ďalej. Keď mám niekde zapnutý notebook a mám ho šifrovaný, sú popísané útoky, ako sa dá vydampovať, ako sa dá vydampovať rámka. Sú popísané, sú úplne reálne na nejakých iných bezpečnostných eventoch. Sme videli aj reálne demonstrácie. Notebook, full disk encryption, parádička, lenže ten šifrovací kľúč tým dátom je niekde v rámke, hej. Takže chlapík demonstroval, ako vrazil do FireWire kábel a vydampoval si celú rámku a v tej rámke samozrejme je ten kľúč. Pokiaľ toto urobí niekto, kto sa chce dostať k tým vašim dátom, tak vyhral. Sú hardwareové snifery na klávesnice. Sú aj modifikácie pre notebooky. No a dá sa odpočúvať úplne všetko. Zvuk sa dá odpočúvať, video sa dá odpočúvať, dajú sa odpočúvať žiarenia.
Je zaujímavé, že napríklad pri odpočúvaní klávesníc ja som zachytil v nejakých takých médiách mainstreamových informácie o tom asi iba pred nejakým rokom alebo dvomi, že wow, že dá sa teraz cez stenu odpočúvať klávesnica a teraz jasné, že strašné videjko, ako niekto to demonstruje, že v jednej miestnosti niečo na klávesnici napíše a niekto to 20 metrov vedľa odchytil. V roku, neviem presne akom, ale už na začiatku 20. storočia sa nad týmto zamysleli nejakí ľudia, že toto sa robiť dá principiálne, že nejaké vyžierené informácie sa dajú zachytiť a zrekonštruovať. A história za tým bola zaujímavá. Ja taký príklad poviem, že v roku 1985 bol zostrojený na jednej univerzite device, ktorý umožňoval na 1 kilometer odpočúvať obraz CRT, čiže do 1 kilometra sa dal zrekonštruovať obraz na základe žiarenia. To bolo pred 25 rokmi, tak si predstavte, že ako ten výskum pokročil dnes, hej. A samozrejme, dá sa útočiť na dôveru. Sieťový prístup je ale oveľa častejší. Potom si povieme v jednotlivých sekciách ďalej. Rozdelíme si to teda na serverovú časť, klientskú časť a problémy konfigurácií na oboch stranách a zase na o dôvere. Ďalej sa dá zneužívať sociálne inžinierstvo. Dá sa robiť data mining, lebo internet nezabúda. A máme veľa robotov, ktorí nám pomôžu, len ako asi také zo pár užitočných. Google, ktorý poznajú všetci, na Archive.org je projekt, ktorý sa volá Wayback Machine, kde si viete zadať nejaký web a on vám to vypluje dátumy za 10 rokov dozadu. Viete si pozrieť, ako nejaký web vyzeral pred mesiacom alebo 10 rokmi. V rôznych prípadoch sa dajú využívať rôzne postranné kanály. Od prípadu k prípadu sa to mení. No a vždycky je tam nejaký ľudský faktor, ktorý to riadne zamieša. A medzi tým všetkým sa to dá ešte umocniť pomocou nejakých súvislostí. Takže čo s tým? No, treba si uvedomiť zo pár vecí. Bezpečnosť je o znižovanie rizika. Absolutná bezpečnosť neexistuje. Ak niekto tvrdí, že má nejaký recept na absolútnu bezpečnosť alebo vám niekto chce predať absolútnu bezpečnosť, tak buď klame, alebo zavádza, alebo tomu nerozumie. Bezpečnosť je iba o znižovanie rizika. Úroveň rizika závisí od rôznych vecí a tieto závislosti sa menia. Takže bezpečnosť je dynamická vec. Nie je to tak, že dnes si vybudujete nejaký systém, ktorý je v dnešných podmienkach bezpečný a o rok alebo dva bude bezpečný tiež. Mení sa to. No a stále popri tom je tu nejaký reálny život, ktorý by sme mali žiť. Takže treba si nájsť nejaký taký dobrý balans medzi tým zvýšeným bezpečnostným štandardom alebo paranojou a takým tým normálnym bežným životom, ktorý chceme žiť. Dobre, takže k tým dátam na datových nosičoch. Treba šifrovať, to je úplne jasné. Ako šifrovanie by mal robiť úplne každý. Kto nešifruje, si koleduje o problém. Dobre, ako šifrovať? Sú rôzne spôsoby, ako sa to dá robiť. Ten prvý hovorí o tom, že mám niekde vo svojom home dire na mojom systéme nejaký adresár krypto, v ktorom
ktorom mám pripojený nejaký súborový systém. Hej. Čiže ja som si povedal, že dobre, že tuto mám niekde všelikde nejaké dáta, ktoré nepotrebujeme šifrované, a potom mám adresár, kde si budem dávať citlivé dáta. Dobre, niečo mi to pomohlo, ale tak ja teraz idem si napríklad editovať nejaký dokument, ktorý tam mám v tom adresári, otvorím ho, niečo v ňom poeditujem, uložím ho. Paradička, ja som spokojný, lenže čo sa stalo? Uložilo sa mi to niekam do tempu, kde sú všetky tie dáta, ktoré ja som chcel skryť pred svetom. Hej, čiže ono sa to z tempu potom vymezalo, ale na tom disku, v tej sekcii, kde ten temp je, stále tie dáta sú. Hej. Podobné je to, keď ja si zakryptujem celý môj home. Kde síce nemusím toľko rozmýšľať, že čo je a nie je šifrované, ale stále tam je niekde temp, lomitko TMP, ktorý je globálny pre celý systém, alebo stále sa mi niečo môže odsvapovať a z toho sa to dá sa rekonštruovať. Najlepšia vec je full disk encryption, ale tam sa to dá stále urobiť nejakým spôsobom zle. Veľa krát sa stane, že ľudia si urobia full disk encryption, ale nie je to až tak celkom full, pretože majú tam nejakú partíciu na swap a tu si nezašifrujú. A zase z toho swapu sa dá toho získať celkom veľa. Sú hardwareové zariadenia na šifrovanie. Je to celkom lákavé, že mám nejakú krabičku, ktorá to celé robí za mňa. Ale treba si uvedomiť, že je to black box. Zopárkrát za históriu sa už stala nejaká vtipná situácia so šifrovacími krabičkami. Ja si pamätám jednu takú veľmi vtipnú, kedy nejaký čínsky výrobca diskov deklaroval, že ich disky majú hardwareovú AES enkrypciu a niekto potom zistil, že sa to ksoruje nejakým konštantným reťazcom. Takže úplne na nič vec. Pri softverových implementáciách si treba uvedomiť, že ako používam a ako som ju nastavil. Keď robím nejaké zálohy alebo chcem si nejaké dáta uchovať na nejakú dlhšiu dobu, tak je dobré sa zamyslieť, že či to musí mať niekde blízko seba, na nejakom mieste, ktoré poznajú aj iní ľudia, ktorí by mohli mať záujem o tie dáta. Treba sa zamyslieť, či nie je vhodné zvýšiť fyzickú bezpečnosť tým, že ja to niekde zabalím, zakopem, odnesiem a znižím tým síce dostupnosť, ale či mi za to tá fyzická bezpečnosť nestojí. Pri vymieniteľných médiách to už som načrtol, že po vymazaní súboru sa vymazáva iba nejaká referencia na tom súboru a tie dáta samotné sa vymažú iba tým, že sa prepíšu nejakými inými dátami. Takže na to treba myslieť. Dobre, toto som vlastne povedal už na predošlom slajde. Pri full disk encryption, teda stále sa dá zabudnúť na ten swap, dá sa útočiť nejakými jednak wordlistovými útokmi alebo brute force útokmi. Pri tom útočení je zložitosť útoku veľmi závislá na tom, či ja viem, na čo presne útočím. Napríklad Lux, čo je Linuxový nejaký systém na management šifrovacích kľúčov pre šifrované zariadenia, píše defaultne na začiatku zariadenia header, že ja som šifrovaný device, som šifrovaný takouto šifrou a
heslo ti ešte pred použitím toho šifry zahešujem takýmto hashom. Ja keď si toto pozriem, tak presne viem, že na čo idem útočiť. Napríklad taký TrueCrypt, pokiaľ viem, to robí tak, že skúša, keď idem si sprístupniť tú mapovaciu vrstvu a z toho sprístupniť ten šifrovaný oddiel, tak ja zadám heslo a on teraz s tým heslom skúša všetky možnosti, ako šifrovať vie, kým nenájde takú možnosť, ktorá v kombinácii s heslom, ktoré som zadal, nesprístupní niečo, čo vyzerá ako regulárny file systém. Keď to sprístupní, tak to pripojí, a keď to nesprístupní, tak mi povie, že asi som zadal teda zlé heslo. Takže tento systém je oveľa, oveľa zložitejšie prelomiť. Sú ďalšie útoky popísané na systémy z full-disk encryption. Evil made útok je o tom, že ja si nechám notebook niekde na hoteli a kým som preč, príde zlá nejaká upratovačka a nabútuje mi tam USB kľúč s pripraveným softom, ktorý zmodifikuje môj bootloader alebo nejaké skripty v prvotnej fáze bootovania systému tak, že ja keď prídem k tomu notebooku, zapnem ho, zadám heslo, tak mne sa sprístupní môj šifrovaný oddiel, ale niekde sa to heslo odloží a keď potom budem online, tak sa to heslo niekam pošle. A proti tomuto sa dá brániť jedine tak, že ja nemám na notebooku žiaden bootloader. Budem bootovať z USB kľúču. Budem tam mať iba zavádzač a keď chcem bootovať, tak si vytiahnem ten USB kľúč, ktorý mám stále pri sebe, nabootujem a keď som nabootovaný, ho vytiahnem, systém už beží. Stále je tam nejaký priestor na realizáciu tohto útoku. Dá sa modifikovať BIOS. To potom po prednáške ešte presnejšie povie túto assembler guru Martin. Aktuálne BIOSy sú v podstate trochu ťažšie na exploitovanie v tom, že nikto presne nevie, ako to funguje, vedie to výrobci. A čo je UEFI náhrada BIOSov, tak tam je to krásne zdokumentované a je to jednoduchšie. Samozrejme, pokiaľ by mala nejaká americká tajná služba záľusk na vaše dáta, tak pre nich je to úplne porovnateľne malý problém vyriešiť to. Ďalší popísaný útok na full disk encryption je cold boot attack. Tam ide o to, že v tej pamäti je niekde umiestnený ten kľúč. Cold boot attack funguje tak, že ja prídem k tomu notebooku, otvorím ho, kým je zapnutý, zmrazím tú rámku na strašne nízku teplotu, blízko absolútnej nule, odpojím to, nabutujem tam systém, ktorý zabera len veľmi maličký kúsok tej rámky a začne mi to dumpovať na ten USB kľúč, ktorého som nabutoval. Pravdepodobne sa to dá robiť aj lepšie a nejaké silové zložky toto už majú premyslené. Toto s týmto bootovacím kľúčom je vec, ktorá bola v akademickej sfére demonštrovaná, popísaná, demonštrovaná, čiže to je úplne taký ten najnižší spôsob, najjednoduchší, ako sa to určite realizovať dá. Proti tomuto sa dá chrániť tak, že ak ja mám náhodou čas zareagovať, pokiaľ teraz prídu tu nejakí páni so zbraňami a chcú mi vydampovať rámku, tak ja musím urobiť niečo preto, aby sa tá rámka začala premazávať. Náš kamarát napísal software, ktorý sa volá Alzheimer. Je to Linuxový modul,
ktorý sa dá húknúť na rôzne činnosti, napríklad na vypadnutie linky na sieť. Že zo serveru vám vytiahnu sieťovku a ono sa to spustí, alebo vy si to nahúkujete na nejakú kombináciu kláves a ono to potom začne premazávať tú rámku a premazávajú, kým ju žije. Hej. Asi nie je celkom dobre to hukovať na tú sieťovku niekde na notebooku, lebo náhodou vám vlapne link a musíte rebootovať zbytočne. Dobre, fyzický prístup. Takže dá sa odpočúvať. Ako sa dá proti tomu chrániť? No, tak môžeme si zaizolovať prostredie a môžeme urobiť nejaký šum. Na nejaké vizuály dá sa iba fyzické zábrany. Minule mi kolega k tomuto rozprával, že niekde čítal, že už je technológia taká, že ja keď tu mám niekde sklenný pohár na stole a tam v tom okne má niekto nejaké zariadenie špeciálne, ktoré v princípe ďalekohľad s HD foťákom, tak vie z toho odrazu zrekonštruovať obraz niekde úplne v rohu alebo v princípe kdekoľvek. No a vyžarovanie, tak neviem, no asi zase sa dá proti tomu chrániť rušením a môžeme žiť v paradajovej klietke a nikto sa nám nedovolá, neviem. No a zase je to o dôvere. Treba si vždycky blokovať svoj systém. Ja mám vo zvyku úplne zautomatizované, že keď som sám doma a idem sa vyčúrať, tak si loknem systém. A teraz sa tu všetci kamaráti smejú, pretože včera sme testovali vlakom a vypili sme zo pár pív cestou a ja som sa išiel vyčúrať a nelokol som si to. Dobre. No a treba si dávať pozor na frajerku, lebo tak to je úplne jasné, že tá krásna žena, ktorá s vami žije, je nejaký najatý agent a čím neskôr jej dáte tie dáta, tak tým dlhšie s vami bude a tak to predsa každý chce. Dobre. Sieťový prístup. Ochrana pred útokmi zo siete sa dá robiť v rôznych leveloch. Tak v prvom rade treba robiť firewall úplne tvrdý. Často ľudia robia firewall taký, že dobre, tieto služby povolím, tieto služby zakážem, je to na inpute a tým je firewall vyriešený. Firewall treba robiť veľmi tvrdo a to politikou, že všetko je zakázané, okrem toho, čo úplne nevyhnutne nepotrebujem pre činnosť, ktorú chcem na tom serveri poskytovať. Čiže ani o vlas viacej. Tak napríklad nejaký web server potrebuje príjmať spojenia na porte 80 a 443 a odpovedať na ne, ale nepotrebuje vôbec pripájať von do internetu. Takže ja to tomu web serveru nepovolím. Zakažem to na firewalle a ak niekto vyexploituje web aplikáciu, ktorá bude chcieť urobiť reverzný shell, tak ona bude chcieť otvoriť spojenie a neurobí ho. Hej. Dá sa namietať, že dobre, dajú sa robiť rôzne iné veci. Jasné, dajú sa, ale tak bezpečnosť je o znižovaní rizika, o znižovaní nejakej pravdepodobnosti toho, že útok bude úspešný. Denyhost je užitočná vec, ktorá robí v princípe to, že sleduje, kto sa ku vám pripája a čo robí. Pokiaľ sa ku vám pripája niekto, kto sa chce prihlásiť na nejakú vašu službu, ktorá vyžaduje prihlásenie a
vidí v logoch opakované neúspešné pokusy, tak tento tool, respektíve nejaký konkrétny tool z rodiny týchto toolov, vám tú IPčku hodí do firewallu na nejakú dobu alebo podľa toho, ako to nastavíte vy. Sú kolaboračné implementácie. Vy sa so svojimi kamarátmi dohodnete, že OK, veríme si a my si teraz budeme zdieľať tieto informácie o IPčkách, ktoré robia nejaké plošné útoky, alebo dá sa to robiť aj úplne tvorene. Sú projekty, ktoré majú už celkom plné databázy IPčiek alebo celých rozsahov, z ktorých sa robia dennoc nejaké útoky. To znamená, že keď vy si to nainštalujete, tak rovno ste chránení pred týmito brute-forcermi. A pokiaľ ku vám príde nejaký brute-forcer, ktorého ešte nestretli ostatní, tak vy jeho IPčku postnete na nejakú službu, ktorá toto spravuje a ostatní sú v tej chvíli chránení pred ním tiež. Dobre, pre paranoikov je parádna vec portknocking. Portknocking je o tom, že máte nejakú službu na serveri, ktorá počúva na nejakom porte, ale keď sa na ňu pripojíte, tak vám systém odpovie, že nie je táto služba to nepočúva, tento port je zavretý a vy musíte nejakým vopred dohodnutým spôsobom zaklopať a potom tú službu vidíte. Port knocking sa dá implementovať rôznymi spôsobmi. Veľa implementácií je náchylných na replay attack. To znamená, že pokiaľ odchytíte jedno zaklopanie, tak vy to viete zreplikovať a keď si zaklopete vlastne s tým opakovaným, s tým, čo ste odchytili, keď to zopakujete, tak sa to otvorí aj vám. Riešiť sa to dá, pokiaľ v tom zaklopaní bude hash nejakého hesla vašej zdrojovej IPčky a času, tak server si zase zráta nejaké heslo, vašu IPčku vie a zráta si čas pre nejaké sekundy v okolí, aby tam bola nejaká tolerancia. A vám to otvorí, keď si to niekto odchytil a vyskúša to znovu, tak jemu to neotvorí, lebo tie ostatné údaje tam nesedia. No a z princípu toho, ako fungujú hashe, sa to nedá rozbiť naspäť. Dobre. Treba používať VPN-ky alebo nejaké šifrované obaly na služby, ktoré náhodou šifrované nejdú. Prípadne pokiaľ sa chcete na váš server pripájať cez nejakú sieť, ktorej neveríte, tak treba si to celé zabaliť do VPN-ky. Dobrý zvyk je používať one-time passwordy, ktoré fungujú zhruba tak, že v praxi idete sa pripojiť na váš server. Váš server vám povie, že zadaj si do svojej, dajme tomu, čítačky tento kľúč. Vy si vytiahnete mobil, kde máte aplikáciu, ktorú ste si nejakým spôsobom predtým spárovali s tým vašim serverom. Naťukáte tam ten kód, ono vám to odpovie nejakým jednorázovým heslom. To heslo tam zadáte, ste prihlásení a to heslo už nikdy viacej nebude fungovať na prihlásenie dnu. Banery služieb. Keď sa pripojíte s nejakým telnetom na rôzne služby, tak tie služby vás väčšinou pozdravia. Povedia vám, že čo je to tá služba. Aký software je to, nie len ako typ tej služby, aký software ju poskytuje a častokrát presnú verziu spolu až s nejakým patch levelom a distribúciou na nejakej hypotéži. Toto typicky robí napríklad
Debian alebo Ubuntu pre všetky svoje softy. Veľakrát im to bolo vyčítané a oni povedali, že to je Samarina skrývať, to, že aj tak, keby chcel niekto zaútočiť, tak zaútočí a to, že si rovno prečíta, že to je nejaký Debian alebo Ubuntu, tam nejako veľa nezaváži. No zase tá bezpečnosť je o znižovaní nejakého rizika, takže pokiaľ nejaký skript kiddy ide a hľadá si bannery s Apacheom na Ubuntu, pretože teraz niekde stiahol nejaký exploit, ktorý funguje proti nejakej konkrétnej verzie Apache, ktorý je v Ubuntu verzie takej a takej, tak keď vy ste zraniteľní na toto a máte tam ten banner, tak je tam. Hej, ale pokiaľ tam ten banner nie je, tak vy ste zraniteľní stále, ale nemusí vás trafiť. Hej, takže efektívne ste znížili to riziko. Útoky na serverovú stranu sú historicky veľakrát boli realizované. Je ich plná história. Taká trochu novšia vec sú útoky na klientskú stranu. Dobre, takže pri webe. Treba si uvedomiť, že vy keď browsujete web, tak vy spúšťate cudzí kód na svojom počítači. Beží vám tam JavaScript, beží vám tam Flash, máte tam možno nejaké iné pluginy, Silverlight. Beží vám tam kód úplne cudzí, ktorý vy spúšťate bez toho, že by ste vedeli, čo to je. Robiť to celé dni. Treba to nejako obmedzovať. Všetok kód je zlý. Treba brať do úvahy, že hocikto vám vie podvrhnúť nejaký zlý kód, takže treba to obmedziť. Na Firefoxe je napríklad plugin NoScript. Dúfam, že ho poznáte. Keď nie, tak by ste ho mali poznať. Funguje takým spôsobom, že že blokuje vlastne spúšťanie toho cudzieho kódu. Vy na začiatku si to dáte do režimu, že blokuje mi úplne všetko a postupne si vyrobíte nejaký whitelist na nejaké weby, ktoré používate, aby vám fungovali, lebo bez toho JavaScriptu to teda naozaj nefunguje. No a keď už máte vytvorený nejaký set whitelistov, tak sa to dá používať a stále ste zabezpečení proti nejakým náhodným útokom. Dobre, to sú reštrikcie. Ďalšia vec je izolácia. Ja napríklad bežím na svojom notebooku asi 5 rôznych userov na rôzne činnosti. Mám napríklad užívateľa čisto na internet banking, mám užívateľa na sociálne siete, mám užívateľa na nejaké bežné browsovanie a mám extra užívateľa pre nejaké penetračné testovanie. Prečo? No, konkrétne užívateľa pre internet banking som si urobil vo chvíli, keď som v konferencii Ovaspovej si vypočul prednášku o tom, ako sú celkom bežné útoky, ktorým sa dá povedať man in the browser. Útočník vám zmodifikuje kód vašeho browseru takým spôsobom, že vy idete na internet banking vašej obľúbenej banky, idete poslať 20 eur vašej babke. Banka vám povie, že jasné, že zadaj takúto pozíciu z credit karty, vy ju zadáte a potom na webe vidíte, že jasné, 20 eur bolo poslaných na tento účet z tvojej babky a teraz máš tu toľkoto peňazí a je to o 20 eur menej. Ale v skutočnosti sa stalo to, že
Vy ste zadali 20 eur na účet mojej babky. Škodlivý kód vo vašom browseri to prepísal na 1000 eur na účet útočníka. Zadali ste, to sa odoslalo banke, banka vidí seriózny request na nejaký pohyb na účte, aby si overila, či je to naozaj tak, tak sa vás pýta na pozíciu z credit karty a spýta sa, že naozaj chcete 1000 eur poslať na tento škaredý účet? Škodlivý kód to zase prepíše naspäť, že naozaj chcete poslať 20 eur vašej babke? Ak áno, tuto vyplníte pozíciu z credit karty. Vy to vyplníte, ono sa to tam pošle, vráti sa odpäť, že áno, 1000 eur som poslal na tento škaredý účet a máš tu toľkoto peňazí, čo je o 1000 eur menej a ten škodlivý kód to dopočíta. A vám to potom sedí vám to celý mesiac, až si to zrazu na nejakom papierovom výpise, v lepšom prípade v SMS-ke prečítate. Sedia vám certifikáty, vy na to prakticky neprídete. Táto vec sa diala už pred 2 rokmi aj na Slovensku a je to iba otázka urobenia skinu. A už pred tými 2 rokmi človek, ktorý to hovoril, tvrdil, že odhady sú také, že tento biznis prerastol biznis antivírových firiem globálne. Takže si asi viete predstaviť, že je to celkom seriózna vec. Dobre. Anonymita. Pokiaľ niekto potrebuje pod nejakým z tých userov bežať v nejakom ultra anonymnom móde, tak si treba uvedomiť, že čo všetko za sebou posiela. Že napríklad posiela user agent, kde je napísané, aký som browser, v akej verzii, na akej platforme, čo zase zjednodušuje nejaké cielené útoky a identifikuje ma to. Je tam samozrejme moja IPčka a je tam aj referer. Toto nie je celkom dobré blokovať plošne, teda tú IPčku celkom v pohode, ale pokiaľ si sfejkujete user agenta, tak vám zase nebudú fungovať veci, pretože web aplikácia optimalizuje zobrazovaný obsah podľa toho, akého máte user agenta, a zase referer vám nepôjde kvôli tomu, že web potrebuje vedieť, že odkiaľ ste prišli. Posielate za sebou púkiny. Napríklad Google si u vás všetkých necháva nekonečnú púky, podľa ktorej vás trackuje a vie vašu históriu a vôbec. Keď si púkiny vypnete, tak stále je veľa iných možností, ako sa dajú ukladať vo vašom browseri informácie, ktoré vás budú identifikovať. Pozrite si od samého Kamkara taký jeho projektík výskumný, ktorý sa volá EverCookie. No zase sú tam zraniteľnosti nejakého konkrétneho softveru. Dajú sa zneužívať zraniteľnosti konkrétneho softveru. Viem, že v tejto verzii tohto prehliadača je takáto zraniteľnosť, takže ja keď chcem na niekoho zaútočiť, pripravím si to a zaútočím na neho. Podobné informácie za sebou posielam pri mailovaní. Posielam môj mailový klient v references a in reply tu posielam nejaké informácie o ostatných ľuďoch, ktorí komunikovali v tom trade predtým. Čiže keď ja napríklad niekomu forwardnem nejaký mail z nejakého tradu, tak ten človek si vie zrekonštruovať zhruba s kým iným som komunikoval. V received vidieť, kade ten mail putoval. Čiže ja keď odtiaľ to teraz z lokálnej Wi-Fi pošlem niekomu mail, tak ten človek si vie zistiť, že minimálne, že som to poslal z Košice, z tejto univerzity. No a zase sa dá útočiť na konkrétne zraniteľnosti softveru. Pri sieťovom prístupe sú úplne bežné zraniteľnosti, nejaké chybné konfigurácie, defaultné konfigy, defaultné prístupové práva, zabudnuté accounty,
hocičo. Zase je tam aj nejaký faktor dôvery. Veľa geekov robí takú vec, že navzájom kamaráti si vymieňajú šelfanta na svojich serveroch. To je síce pekné, ale potom vždycky sa nájde nejaký blbec, ktorý tam robí nejakú zlobu napriek tej prejavenej dôvere, že ja ti tam dám šel a vôbec a nie je to príjemné. A aj dôvera medzi tými systémami ako takými sa dá zneužívať. Nejaké výnimky vo firewalloch a podobne. A v každom prípade je tam ľudský faktor. Taká bežný problém je, že ja si to viem urobiť lepšie. Ja tomu hovorím, že Slackware fetish, kedy ľudia zahodia nejaké štandardné možnosti a teraz oni si povedia, že ten defaultný kernel je zlý, ja si teraz vykompilujem vlastný kernel v Gora Security a Paxom a urobí to raz a potom 2 roky s tým žije a neupgraduje to. Je to úplná hovadina. Lebo tie zmeny vyžadujú čas a ten čas si človek nájde prvýkrát, keď má na to chuť a potom to už neudržiava a ten systém je po roku oveľa horšie na tom, ako keby tam bol defaultný kernel a iba sa to updateuje. Treba si dávať pozor, kam robí človek backupy a vo všeobecnosti rôzne omily a dočasné riešenia. Dočasné riešenia sú veľmi odporné, pretože z dočasných sa stávajú trvalé a to je potom zlé. No a vždy sú tam tie súvislosti s ostatnými informáciami. Dobre, takže ako s tým žiť? Tak reštrikcia, izolácia, pamätať na to, že po vás idú. Treba myslieť na to, že teda bezpečnosť je iba o tom znižovaní rizika. Rizika sú závislé, závislosti sa menia. A ešte stále treba pri tom nejako žiť. Na otázky asi nie je čas, takže môžeme to potom vyriešiť na chodbe. A ja vám ďakujem za pozornosť.